prvom rade by som vás chcel privítať na našej konferencii. Vážený pán profesor, vážený prítomný. Teraz bude prvá vlastne nejaký úvod správy pán profesor a potom začneme s prvým blokom s 3 prezentáciami. Vážený pán profesor, máte slovo. Milí kolegovia, dovoľte, aby som na vašej akcii otvoril tento rok z nejakých objektívnych dôvodov, čo je trošku mimo nás, zredukovaného, myslím, časovo, určite nie kvalitatívne, zredukovaného 13. kolokvia. A som veľmi rád, že vlastne ten prvý a najdlhší program je spätý s doktorandskou konferenciou. Doktorandské konferencie nezačínali hneď od prvého ročníka, ale stali sa posledných, myslím, 4-5 rokov pevnou súčasťou a tento rok dokonca to minimálne jedno z tých 2 rozhodujúcich súčastí našeho kolokvia. Doktoranti ako organizátori sa rozhodli po vlastne konzultácii pozvať ešte aj 2 študentov, nie na základe nejakých telefonátov, príbuzenských, klánových alebo iných súvislostí, ale na základe ich práci v študentskej vedeckej odbornej činnosti. Jeden vlastne vyhral tu v Nitre a druhá vyhrala akúsi medziškolskú súťaž, nebolo to celoslovenskú, akože v Trnave, a vlastne doktoranti sa rozhodli teda pozvať ešte aj niektorých absolventov, teda je to v ich kompetencii. Téma je zaujímavá, ja nechcem veľa rozprávať. O politológii sa hovorí veľa, málo kedy múdro, ako existujú mediálne reality, mediálne politické subjekty, ktoré analyzujeme, existujú aj mediálni politológovia. Ja dúfam, že dnes bude sviatok, že na mediálnych politológov na chvíľu zabudneme. Budete sa baviť o tom, aké sú problémy pred politickými vedami. Politická veda by mala byť, ak chce byť vedou, by mala byť ideologicky, politicky neutrálna, by nemala byť ideologicky a politicky hodnotiaca. Vtedy sa stáva buď horšou alebo lepšou ideológiou, ale stále si myslím, že človek je produkt spoločenský, i keď jeho jednou z najvyšších hodnôt je individuálna sloboda. A keďže je človek tvor spoločenský, dôkazom toho je, že môžeme rozprávať. Je trošku ťažšie, som po zubnej operácii, tak sa ospravedlňujem za tú zlú artikuláciu, ale je to aj to, že my tú operáciu urobili, to dôkaz toho, že človek je tvor aj spoločenský. A to som, nechcel to 3-krát zdôrazniť, ale to som chcel vám povedať toľko, to slovo spoločenský vnímam, že je tu istá aj spoločenská zodpovednosť. A z tohto hľadiska si myslím, že z takého ľudsko-humanistického postoja politológia by nemala byť absolútne neutrálna. Nesúvisí to s ideológiou, s politikou. A to znamená, že politológ, ktorý analyzuje, ale aj politológ, ktorý nič nerobí, lebo aj nič nerobenie postoj, nie je to absolútne jedno, má svoj podiel spoluzodpovednosti za to, čo sa vo svete deje, a bez ohľadu na to, čo si myslí, ako verejnosť vníma politológa, ako vníma politológiu, čo považuje oficiálna verejnosť za politológov a za politológiu, aký má obmedzený priestor, bez ohľadu na to, pokiaľ politológia a
politológovia v nej nebudú sami na sebe pracovať, nemôžu sa tak jednoznačne rozčuľovať, že ich hlas je hlasom na opustenej púšti. Ja teda verím, že toto naše stretnutie, alebo vaše stretnutie, ja som tu vlastne taký host, dá ďalšie impulzy k rozvoju našej vede a možno to bude istý predpoklad k ďalšej humanizácii, a ktorí ste tu skeptici, zastavení dehumanizácii našej spoločnosti. Takže ja ďakujem za pozornosť.